Tak Kajové najobľúbenejšie zviera môže byť... Máš nejakú nápovedu? Čo by si mu napovedal? Napodobný ako ty. A ja. Tak to bude papagaj? Nie. Prasiatko? Veľké zviera? Orol? Tak to neviem. Medveď? Ne? Tak medveď má moc ako ty? Ty máš väčší. Tak. Ale proporčne kto má veľký? Ktoré zviera? Tak. Má chobot? Má chobot? Sloník? Áno. Hej, a videl si nejakého sloníka? Že sa ti zapáčil? Na reklame. Aha. Ale aj v zoo, keď sme boli.